Noc divadiel je celoslovenským podujatím, ktoré sa nekoná iba u nás, ale aj v okolitých krajinách. Je to podujatie, kedy majú všetky divadlá na Slovensku otvorené dvere do kolán. My konkrétne máme Noci divadiel venované Rigoletto. Druhá časť Noci divadiel je na malej scéne. Tu je program venovaný Moricovi Beňovskému, muzikálu, ktorý bude mať premiéru 29. novembra. Moritz Beňovský vôbec v svojom živote bol zaujímavý človek, prešiel 4 kontinenty v období, kedy sa dalo plaviť len na lodiach a po svojom krátkom živote, dožil sa necelých 40 rokov, inšpiroval strašné množstvo umelcov. Inšpiroval básnikov, inšpiroval tvorcov opier. No a nás zinšpiroval k vytvoreniu Moritza Beňovského ako muzikálu. Myslím si, že je to prvé svetové uvedenie, ak sa nemýlim, vo forme muzikálu tejto témy. Nikdy som neuvidel svojho syna a všetko je to vlastne moja vina. Prešiel som až na druhý koniec sveta a to ma čakalo na stretieť. Raz som mal šťastie a raz zase smol. Teraz teším sa, že sme zase spolu. Nikdy si neuvidel svojho syna a všetko je to vlastne moja vina. Dá sa skúmať Moritza Beňovského prostredníctvom jeho pamäti a ciest. To je kniha, ktorú napísal Moritz Beňovský, vyšla najprv po francúzsky a neskôr po anglicky a čítala sa po jeho smrti v celej Európe. Čiže to je fundament, z ktorého vlastne aj náš muzikál vznikal. Ale pustili sme sa trošku cestou aj vlastného príbehu, vlastnej fikcie, vlastného výmyslu. Moritza Beňovského sprevádza na jeho ceste po svete niekoľko osôb, on ich aj zaznamenáva v tej svojej knihe Pamäti a cesty. Afanázia, dcera gubernátora z Kamčatky, jeho žena Zuzana, Stepanov. Títo ľudia sa objavujú aj v jeho knihe. Čo je to za kolónia, veď sa tu nič nerobí, veď sa tu nič nerozvíja, ak tak iba choroby. Kde sú tie ulice, mesta, plantáže a veľký stav, ktoré si tu viem predstaviť iba veľký optimista. Súčasťou Noci divadiel na malej scéne je aj výstava, ktorá je venovaná nie muzikálu Beňovský, ale Beňovskému ako človekovi. A sú to aj historické artefakty, aj zaujímavosti jednak z mesta Vrbové, jednak informácie aj z hradu Stará Ľubovňa. Dozvedia sa diváci z tejto výstavy, že kto bol Moritz Beňovský, ako sa plavil, v ktorých končinách bol, niektoré obrázky z jeho kníh z pamäti a ciest, ktoré Moritz Beňovský napísal, to môžu na tejto výstave vidieť. V sále uvidia filmy, ktoré boli natočené môjim priateľom Vládkom Dudlákom, ktorý je predseda občianskeho združenia Moritz Beňovský a momentálne je na Madagaskare a hľadá mŕtvolu Moritza Beňovského. Už 4. krát je na Madagaskare. Zdá sa, že Madagaskar je ako si tajomne prepojený so slovenskou krajinou. Takmer po 250 rokoch od kráľovania Moritza Beňovského sa po jeho stopách vydávajú ďalšie. Myšlienka Beňovského vznikla ešte v detstve, keď som videl seriál Vývad Beňovský, kde hlavnú úlohu hral Jožko Adamovič. Príbeh Moritza Beňovského, putovanie niekoľkými kultúrami sveta, od Kamčatky cez Čínu, Madagaskar, Francúzsko, Slovensko, Ameriku. Aj to chceme sprítomniť, taký trošku cestovateľský duch, multikulturálny záber by to mal mať. No a na druhej strane ten príbeh konkrétnych ľudí, konkrétnych osudov, s ktorými sa bude divák na javisku v našom príbehu môcť stotožňovať, súhlasiť, nesúhlasiť, ale v každom prípade niekomu držať prsty a niekoho možno nemať až tak rád. Ja budem hrať úlohu Zuzany. Zuzana je vlastne Moritzová manželka, bola v našom muzikáli je. A celkovo práca na tom muzikáli bola pre mňa zaujímavá tým, že je to pre mňa prvý muzikál, v ktorom som účinkovala.
a vlastne, kde sa zišli všetky tri zložky, balet, činohra aj vlastne opera. Ja stvárňujem Morica Beňovského a úloha je pre mňa zaujímavá, hlavne je to pre mňa obrovská česť si zahrať túto postavu. Ja som spevákom a gitaristom v bluesovej kapele, ale tento žáner je mi blízky, pretože už som pár muzikálov niečo pohral. A muzika ma baví veľmi, niekedy možno viac ešte ako činohra. Tak ja som sa v tomto muzikáli zhostila postavy Madame du Barry, je to ako vysoko postavená madame z francúzskej spoločnosti. Chce to pauzu v rokovaní, zahrajme si koľky páni, neuškodí zábava. To je dobrý nápad, madame, koľky máte, vy ste rada, aspoň sa to povráva. Musím povedať, že je to pre mňa prvá muzikálová skúsenosť, takže som veľmi rada, že pán režisér mi zveril do rúk takúto postavu a samozrejme pracujem so svojimi vynikajúcimi kolegami, takže je to super spolupráca. My sme dvaja ministri na francúzskom dvore v Paríži a v podstate my sme takou pravou rukou, teda ja pravou a Tomi ľavou rukou Madame du Barry, ktorá je akože taká veľká postava, no a my sme jej takí poskokovia. Myslím, že ešte máme čo na tom robiť, ešte je na tom veľa práce, aby to nejak vyzeralo. A má to byť také karikaturované trošku v takých nejakých náznakoch, ktoré nie sú veľmi realistické, čiže bude to určite veľmi zaujímavé. No, oproti činohre je to, čistej činohre je to vlastne zložitejšie, hlavne pretože musíme sklpiť dokopy tri veci naraz. Tanec, spev a slovo. Takže je to trošku ťažšie pre nás a je to výzva, takže preto sa nám to vlastne robí ťažko, ale dobre.